sekundová ručička, ktorá presne za minútu obehne okolo okruh 360 stupňov. Teraz ju pustím. Vidíte? Sú tam 4 rady prevodov a každý je, tento prevod je plné 1 ku 5, 1 ku 5, tento je 1 ku 2 a aj tento je 1 ku 2. Na displeji nám ráta sekundy. A napríklad teraz, keď je 30, tak môžete vidieť, že ručička je na tom čiarku. Teraz sa otáča. Vždycky, keď ručička prejde okolo, tak píp na chvíľku zastane, pípne a pokračuje v ďalšom kolečku. Ručička ide, dostáva sa sem a pípne, ide ďalšie kolečko. Ako vidíte, hodinový strojček je dosť presný a obsahuje 4 rady prevodov, ako som už povedal. Ďakujem.